Takto to vyzerá, keď šetrím čas aj energiu. A z kefte vznikne vege fašírka. Cesto si ťa kedykoľvek počká v chladničke. Upeč si šošovicovú fašírku. Potrebuješ červenú, ale v skutočnosti oranžovú šošovicu. Prepláchni, 10 minút povar a nechaj vychladnúť. Na oliváči opeč cibuľu, cesnak, dolnú časť špóru aj červenú papriku. Vychladnuté to hoď do mixéra s polovicou šošovice, trochou octu, vajíčkami a spoj. Dochuť kurkumou, rímskou rastcou, pridaj strúhanku, zvyšok šošovice a póru a takto to môžeš mať v chlade nachystané aj na niekoľko dní vopred. Keď príde čas, vytvaruj fašírky, potri olejom a upeč na 180 v režime s horúcim vzduchom. Umývať nemusíš nič. Čas ti ušetrí Somat 5 v jednom. Kapsule do umývačky s novým dizajnom, ktoré zvládnu aj 3 dni zaschnuté riady bez predmývania a pri nízkych teplotách. Takže popri tom som stihol aj karfiolové pyré a bazalkový olej. Všetko tým nabralo ešte chutnejší rozmer. Rovnako si pochutnáš aj na klasickom lepeňáku. Recept máš pod videom, ulož a pošli ďalej, lebo treba si variť.